boli 4 dní napichané. No jasné. Tak to ti ruky odtrhnú. Myslíš kerce? Jaké to boli plavaky? To normálne ako okamení, ako si buchal karas a vyťahoval celý plavok, ktorým si asi trhol. Jaké to je plné, taký pieže, Myslíš kerce? Karas si ako buchali okamení, na časaru. Chytil toľko karasov, kam nagrali sa zblázniť. Čo Začal bola kedysi výrobný plavaka. Čo si chytil naposledy, volá, dobrý kúsok? 28. Ja si kúkol kedy jedného si kúkol, svojím razem. On to vnímam, kde tak som z toho narobil všelno tresku. Čo tu na že budú 4 kilový kapri. Ja si tu bogavu, na tresku. A teraz som mal 9. A to cez po metra mali, kamarát, tu sú ovada. Viete, to je cez po metra na kapri, to mám tresky, chalás, bakčistelo a udenné. Dobre, ešte na písku jednu, a to sobotu poviem na kamene, nedelu. Sobotu ideš na rameno? No? Aj tam je niečo? Ježiš, ja teraz si musíte zapísať kokot najebaný, on nerobí nikde 7 suntov. Také suntov, 7. A jednou chytil kokotí chrapom 40 človek. To mi podarilo. A to podľa ja som bol to opiče v robote. Jakého sunta, odentane tak to bol. To má veľmi čo vám mysleť. A ešte toho najvačšieho čuda mi to odtrhli. Ja, pečenkári. Aj odtrhol, lebo víš, pečenkári sa napili a mali navedené vodice a chrapuňovi ťa vodicu do vody a on tam zabudol zapasí pipaky. A on príde už ľudí sa vo vode ťahnu tam. Tam príde a toto je môj 3 metrový. To sú pečenkári. A on zasekol a on sa odtrhol. Keď debil, keby tam... Víš čo sú tie elektrické pipaky? Na baterku. Zapníš a oni začne trúbiť. A oni sa to... Nie, oni boli napätí a zabudli to zapať. A oni prídu už tak do vody sa vyskretená. Konečne. Je tam je 2 metrov. Sú oni normálni, čo? A jednou chytili si do piči takého... Odemtáne tak sebou. 30 kg, vykeľe navrieť, ja som videl na paneli vysvetleného, ja sa jedom kývať teraz, a ono tesne deň chytili kokosy, ale tady bol takto. No to ale 2,5 metra mal. No? 2. A to kedy si videl, tam my tam máme taký panel, a na tom paneli bol podložený. Takto rozubili, zľava. Один tady odsadí. A ja ten si ma viedol, dobre, čo sa mi odtrhol. A ja tam, dede, ostavne, sobotu, nedelu ja chytím. Takže to ide špeciálne. Na jeden hák a on prišiel a takto udica vykrútená. Skoro udicu je podostične do vody. Jeden tam je 3 metrový. Tak do 3 metrov, má 2 metre 50. A ten prišiel takto udica, on pokomení, nejak formula. Tak to ide špeciálne na neho. To na neho. Sobotu, nedelu. A špeciálne stiebnutý, môžeme vyťahnuť na vriež. Nie, napali tí paky, oni sa najebali slivovice. A oni ti kúkni na palicu a palica takto mám pokolenia formula, do piče, zateknúť. A to ti otrhne, oni sú také krajiny. Dobre, čau Milan, kde ideš do obchodu? Nemá to ani nebaví, sa jednou robote robím už svojko. Jaká robota, to by nikto nerobil, na druhý niekto ušiel. Koľko dneska sme nakladali ručne do kamiona 125 kg v jeden balík. A to bol taký náves, do piči jak toto. A teraz ručne to dávajú ogeň. 12 mali dosť, 12 nemohli tým balíkom ani pohodnúť. A naložiť 56 balíkov, ručne vysúvaný tetrapak obaly. Víš, čo sú tí obaly vnúka? No kamarát, to je ťažký ako kokot, keď to najebú do lisa. No, to sa nezdá, ale to je. No. 120 kg, 820 do 150 kg jeden balík. A teraz to nakladajú ručne ako kokot, všetci nadávali. Teraz budeme zase bydle fľaše nakladať do kamiona. Áno. Bydle fľaše, biele a zelené. Boli sú len také kocky. Ježi, ale si nadávali. Kokot, jen to ručne.
Tak ten balík ani nemohli ani utlačiť. Veď máme vozík, ale to piče, a to musí byť normálne vysoké zvíky. Ako by to kokoj. To nechceš. Tak to všetci, ja som Gudovi za to 3 razy vynadal. Nemáš to na to, vysokozriedný vozík. Ten balík bol do piče ťažší nimi 6 dokopy. Čo musím mať silou? Aj hľadám aj zlepšou.